Čo ja? Dnes nám robíme ochutnať kyslé cukríky. Dáme si prvé zelené. To bude kyslé. Ja bolo to moc kyslé, hodnotím 7,5 piesa. Máme tu ďalší cieľový. Ten vypadá horšie. Tento nebol vôbec kyslý. Hodnotím 2 z 10. Ako posledný máme tu oranžový. Ja, toto bol najkyslejší zo všetkých. Hodnotím 9 z 10. Nesledujte a like, odber, čaute.